No. Dostał wiki straszny. Chore jeden. Poczekaj, czu. To on tu czupiał. Celý čas. Když je najlepší, že já jsem dal jednému 92 v jednom. A to jak se mi podarilo vůbec? Tak to. Tak to bylo jako extrém, no. To jsi si jak uletěl. Tam bude na tom longu už isto, však tam házal hečko. Počkaj, len nech to nesmukne na hovno. Neverím. Ty úle, že ho ani raz netrafil. Ani jeden jediný krát. No, čo ti jebe? Počkaj, počkaj, počkaj! No. To je na 100% ten typek, čo má toto smoke. No, to je on. Ale ja do piče, keby som to bol držal chvíľu dlhšie. Jaže to už... 50 HP. A je hluchý, slepý, retardovaný? On nepoužíva mozog, tento retard! Pozerá to, pozerá to. Už to bolo neskoro, už som pikoval. Čo? To nič, utekaj. To ani pôjdu za tebou, jak hadi. Nevral. Rýchlejší je vraň. No tak to nie. Ako flik si dal riadný. A ne to, čo ti dal teraz zón? No, to bolo ešte lepšie. Kapeš, že píše tu náš retard? Ale vidia, ja neviem, to je proste retard. Hej, vidím cez. Škoda, že si odzoomoval akurát. To sa nedá hrať s takýmto kriplom. Niečo ma zakrúže. Však ja viem. Keď sa pohne, tak normálne do piče idú tie bodky. No. Počkaj. Možno zapol, ale... No už sme späť. No on má katastrofálny movement. A ešte horší. Aim, flash, všetko. On mi dal z prefireu... Hlavu, ten Dom Pampier. Čo je? Z prefireu mi dal normálne späť na 50 hlavu. A nie ide. Zapatý. Nie ide. Na tebu je. Side last. Ten náš... Jakub, ten náš zelený má výpo našo. On na neho skopoval 3 sekundy a po 3 sekundách vystriedal netrafilo. Doslovne 3 sekundy. Čo je? Outlong. Load on one. Kde sú? Nikde, však oni budú čakať za minútu. Load on one. Oni sú zapatí. Oni sú zapatí, chápeš? Dobre. Pekná. On je aj na spa... na onom, na sajte. Boh.
Neviem, kde šiel ten posledný náboj, čo bol presne na jeho, ale... Dobre. To je bez šance, ty kokot. Zas proste RZV, čo mám... Ale oni sú full Romani a tým, to sú normálne full Cigoši. Chápeš? A typek zas, čo má 8 hodín za 2 týždne. No, veď ti hovorím, oni zapili normálne po mesiaci CS-ko a povedali si, že mám pomer rozbiť pár žebrákov na matchmakingu. Dal som hlavu. He's low, a game mi headshot. Na čo sa snažíte? Dvaja sú na mide, jeden je lower. To zbytočne, že tam dávam za nič. Ni. Čo? Čo ti bije, no? Otáča ťa ako sik. Hej? Čo mi dal? Nevidím. On je zapnutý na férovku. Okay. Nie, on ho nerašne. Nie, je zapatý ten nik prvý. Papier je na férovku zapatý. Come on guys, don't throw it now. Čo? Don't throw? Ako hovorí, ako keby sme vyhrávali 14-10 do piče. To ver. Jaj, bože. To je humorista, ty kokot. Ešte najlepšie, že náš modrý na longu. Odkiaľ? Wee. A nezapnutý ten na tom ide. Pekne, poďme. Ale ešte tu oni, tento. Dobre. No. Pekne. One som býval. Papier. One HP elevator. Nice. I'm watching long. You have smoke and Molotov. Nie budem teraz switchovať. Bad wins. Čo? To je uľa táto hra. It's middle. Tunnel upper. Pushing lower. Ako, ja neviem. Zase tento, čo nehral celú hru, tak ide hlavy rozdávať zo scouty. Už ne. Pekne. Čiebe jebe. Čo mi dal? Papier? Jakú papier? Ty spawnen... Jakú papier mi dal v skoku s brokovnicou hlavu. Koľko s brokovnicou? Lebe to treba reportnúť a život ide ďalej. Čo ti jebe? Počul si ho? Nepočul som ho čo. Proste po mne pízoval. Remember you blamed me for being lost? Že vie ako kot. Ja sa k nemu ani nejdem. Na moje mu report. No tomu ver. Á, mne to dupe týpej. Dík starý za brokovnicu. A to nebude aj zase on. No to je chudák, chápeš? A on sa zase spawnuje. Má hlavu, má hlavu. Nice. Tak on čo? Čo? Ja chcem vidieť, jak ma zabíjať. Ale mi pozeral, pozeraj, čo mne robil. Mi. Mi. Ctrl. On je zapnutý. On je asi zapnutý. Ale ak je to kvalit, ne? Poď sem, bo na ňu, asi ich vidím. Počkaj, to som mal. On je vo vode. Dostal hlavu. Kde sú? On je za to krabicou. Ja viem.
dostať reálny hit. No, ten je vybavený. Dobre, vesmíre dostávam. Tak ten ešte jeden hrávok. No, parádička. Nedošli náboje úplne. Tudole je jeden armor. A ja idem poň. Jedine oni by som potreboval asi iný. No, bol som to tak vyskákať. Na ten stĺpik, na tú krabicu a dole. Ja som išiel rýchlejšou cestou. Sledoval si dron? Pod nami sú. Strieraj! Na hlavu. Dobre. Nice. Ale ja potrebujem nutne heal, nutne. Vidíš ich? Jeden bol na tej vežičke, na 263. Jeden je hneď tu. Dobre, mŕtvy. Alebo môžem počkať. Kautič. Nie, koľko vezi mu tam ide. Ja ho vidím. Mŕtvy. Nice. Ale on má ešte teammate, Vidím ho. Nice. Poďme. On mal auk, ten si berem hneď. Náboje. Tu máš, Nikola, tu máš náboje. No, títo nás vybavili. A už ho vidím. To je debil. Pekne. On si normálne myslel, že ten štít mu bude držať rok. A ten last je úplne vzadu. Hej. Počkaj, čo? To je niekde pri nás, či čo sa to tu hituje? Čo mi dal za hity? Kde to prečo? Počkaj. Mne sa zdalo, keby z mesta strieľal to, čo je? Nie, tam ide aj tento. A to možno si objednal pre smrťou, ale... Ja ho vidím, on je tam v kríkoch, je tam napravo, ako je pred tým mestom. To je Blizzard, jeho sme zabili 10 razy túto hru. Kde? Tam hore, ako sa pozeráš. Tam bol, niekde. Ja som... No ty môj kokot. Jakub, ja som mu dal 214 v 11 za celú hru. Ja som mu dal 27 v jednom? Veď som ho zabil aspoň raz, alebo dva razy dokonca, jak som ho mohol zabil? Čo? To, on mal 5 nábojov last. On mal 2 fragic za celú hru! Jakub, jaký som mal heal, tak ja som to vyhral. Normálne ja som to vyhral. No. Ježiš, no mne zle.